You're a troublemaker. You're a troublemaker. You ain't nothing but a troublemaker, girl. Dňa 11. marca 2013 pricestovali do Skalice holandskí študenti v rámci výmenného pobytu. Naši študenti sa postarali o pestrý program. S Holandianmi navštívili pamiatky tohto regiónu, ako napríklad farský kostol svätého Michala, kde navštívili aj jeho vežu, z ktorej bol krásny výhľad na celé mesto. Aká bola cesta? Bola fajn, išli sme vlakom do Eindhovenu v severnej časti a potom lietadlom do Brna. Páči sa vám Slovensko? Áno, veľmi, je to už po 6. raz, čo sme tu. Stáva sa to veľmi rodinné, poznáme niektoré ulice, poznáme vašu školu, poznáme vás, čo je veľmi milé. Čo si myslíte o našej škole, páči sa vám? Je veľmi zaujímavá, naša škola je len taká budova a vaša, tá má veľa histórie. Viete povedať niečo po slovensky? Poznám niektoré slová ako... Ďakujem, áno, čaj, it means tea, I think. Skips a beat. Ali Mars, shitty thing. Man, them girls, man, they make your heart skip like. I can't see. You're not yourself, even when you're here with me. Ďalej navštívili Dom kultúry, jezuitský kostol s kryptami, rotundu svätého Juraja, Kalváriu a mlyn bratov Pilárikových. You.
aká bola cesta? Cesta bola veľmi dlhá, ľahká. Prišli sme vlakom, potom lietadlom, potom autobusom. Takže to bola dlhá cesta, ale bolo OK. Páči sa vám Slovensko? Áno, veľmi sa mi páči. Je to už 6. raz, čo som navštívil Skalicu a veľmi sa mi páči. Čo si myslíte o našej škole? Páči sa vám? Áno, páči sa mi budova, pretože je stará vyše 300 rokov. A je to dobré byť v takejto budove. Viete povedať niečo po slovensky? No, áno, skúsim. Dobre. It means good. And dankujem. It means thanks. And ahoj. That's a hello, I think. Yeah. Holandania si užili aj nezabudnutelnú atmosféru skalického hokeja, keď sa ako fanúšikovia Skalice boli pozrieť na zápas play-off proti Piešťanom. Ďalej navštívili aj Bratislavu. Ráno 15. marca sa aj so slovenskými študentmi zišli pred školou a išli si užiť nákupy do Brna. Odtiaľ odišli na letisko a už ich čakala dlhá cesta späť domov do Aachenu. Návšteva sa mi páčila veľmi, pretože sme sa zdokonalili v angličtine. Taktiež sme sa bavili, pretože Holandiani sú tiež veľmi vtipní, tak ako my. Bolo to veľmi super. Za prvé sme nemuseli chodiť do školy, večery boli úplne úžasné, veľmi vtipné a konečne sme sa dokonali v angličtine. Pondelok vlastne prišli. V útorok sme boli v škole, poukazovali im školu a rôzne prezentácie o Slovensku, Skalici, o našej škole. A taktiež sme boli sa pozrieť na pamiatky v Skalici a v stredu sme boli sa pozrieť v Bratislave. Boli sme potom ešte na Haličkom zámku, mali sme disco party u Vala a dneska ideme do Brna. Dúfam, že sa stretneme aj niekedy inokedy, mohlo by to byť v lete, pretože teraz je ozaj zima. Jasné, ešte teraz som nebola v Holandsku, ale už tam chcem ísť znova na budúci rok. Hej, súhlasím. How did you like Slovakia? I liked very much. It's a nice country and a nice city. Did you enjoy it here? Yes, of course. Would you come next year to Slovakia? If it is possible, yes. I think so. Do you like your change partner and why? Yes, I like her very much. I have a good talk with her and I don't know. I like her. It's a little bit difficult to talk in English. Thank you. Tak napriek tomu, že sa tento rok do toho výmenného pobytu prihlásilo menej študentov a že vlastne celá príprava zostala len na dvoch učiteľoch, tak ten pobyt sa nám veľmi vydaril. Na základe hodnotenia holandských partnerov, jednak študentov a jednak učiteľov, tak sa im ten výmenný pobyt veľmi páčil a aj my máme z toho taký dobrý pocit. Má to význam najmä pre študentov, pretože musia 2 týždne aktívne rozprávať v angličtine. To znamená, že týždeň rozprávajú s tým svojim partnerom u nás a týždeň rozprávajú v Holandsku. To je taký asi najväčší význam. A potom je to spoznanie kultúr obi dvoch krajín, pretože človek pozná tú krajinu úplne inak, keď žije v rodine, ako keď je tam len na nejakom turistickom pobyte.
A zároveň to má význam pre školu taký, že si navzájom vymieniame vedenia školy, informácie o školskom systéme, o spôsoboch vyučovania. Vidíme, akým spôsobom prebieha vyučovanie na tej inej škole v zahraničí a môžeme porovnať, čo sme lepší a čo naopak môžeme si od nich zobrať ako vzor. Partnerstvo so školou v ASNE je to škola Van Gogha. Už trvá 6 rokov. TTV GYM, Tymea Chalupková.